Chlapci, ideme vám pomôcť, keď nechápete, jak robiť dobre buildy a veci. Zoberte si motor, potom dajte ho na lock, žený powered, a potom si ho otočte, tak. Ach jej, tak. Ani tam. Tak. Dajte si hocite sedadlo. Vyskúšajte. Keď je to zmenšené, tak vám sa to podarí. Počkajte, nie. Zasa sa to zle. Musíte zase upraviť to takedy. Teraz. Teraz máte toto, mali ste mať. Takto. Môžete s týmto veľa vecí urobiť. Napríklad ešte anglielog vás naučím. Zoberte anglielog, dajte tak. Keď chcete niečo vysoké urobiť, ja to tak dám. Pozrite si, že máte takto túto čiarku. Keď áno, tak je to správne. A keď aj túto, tak toto dajte na mínus. A potom dajte blok. Ja som trošku na mobile. Ale som na Xbox. Tak. A toto nie. Potom máte to tak. Stlačte G. Počkajte, nie. Zase zle. Ale keď urobíte to dobre, tak ste mali mať toto. Takúto čiaru. Dole. Keď chcete mať hociak jak vy chcete mať naklonené, tak toto dajte na 0. Na toto dajte na 45. Tak. Zdvihnite to. Toto nemusíte urobiť, ale môžete. Tak dáme 0. A vám to malo dať tak. Máte hotový anglielog. Môžete to hociak dať. Aj kamera. Všetky potrebné veci vás tu naučím. Máte to. Potom zoberete si kameru. Dajte hocite blok. Tu dáme. Potom stlačte na toto a dajte tam. Tu nefunguje na mobile asi. Tak, a potom tak nechajte tak. Nemôžeme kamera lock, ale to nie je až také potrebné. A teraz kompres blok. Toto môže urobiť veľa vecí. Napríklad tak. Toto dám tak. Dám to z diaľky, prekvapko to bude. Hej, že to nie je neviditeľné, ale keď približíte sa, už je to viditeľné. A keď máte napríklad, ukážem vám, na jednom veľkom lietadle, tu, toto všetko sa volá kompresor. Môžete ho použiť hociak. Pre mňa to je tak. Mne to zase nefunguje. Na mobile to mi nefunguje, ale na Xboxe môžem urobiť. Alebo na toto ešte. Počkajte. To, čo môžem sa na tom lietať. A to asi. Nie. G. Tak nie, to nefunguje, ale stlačím F.
Vidíte? To nejde doprava doľava, nechápeme. Čo vám môžem ukázať? Čo môžem vám naučiť, ako robiť kompres. Počkajte, napíšem hi guys. Tak, nič, to bolo preslané. Tak to je. A keď chcete mať veľké, napríklad veľké kusky, môžete zobrať kompres alebo motorolog. Kúknem si, dobre. Dáte tak. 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 Ach, nie zasa. No bo bylo hrozne hrať. Dáte tak. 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 A je tak. Tak. A dajte si hoci chcete. Mali ste mať toto. Napríklad vám to ukážem. Tak sedadlo. Chcete mať dve časti spojené alebo blízko seba bez problému, tak zoberte si, dajte tak a máte. Ešte tu dať napríklad aj angle lock, ukážem vám všetko. Toto dám tak. Tak. Alebo takú kocku. Tak. A ste mali mať to hociak. Tak, toto je koniec môjho videjka. Vidíme sa v ďalšom videjku a urobím viacej, čo odporúčite v mojom WhatsApp kanále, YouTube. Toto pošlem asi na YouTube. Tak, čaute.